Good. Takže ahojte všetci, radi by sme vás teda privítali pri ďalšom live cookingu. Dneska to budeme opäť takéto dvojici ako naposledy. A dneska to bude trošku možno ozvláštnené tým, že budeme v kombinácii jazykovej anglicko-slovenskej, takže bude to možno trošku iné. So, and this is Naomi. She's working as a project manager in my team, so I'm happy to welcome her in my apartment. Takže som rada, že mohla prísť a že spolu dneska navaríme. Hi everybody. So since I'm Canadian, still a Slovak, it's normally hockey season now. The World Championship should be on, and we're all very sad. We can't watch, so we decided to go with the theme of it today and celebrate hockey while we. But only for a few minutes because it's really hot. Yeah. Yeah. We will change. Veľmi teplo naozaj. Yeah. Exactly. So. Good. Let's start. Čiže budeme to trošku miešať, slovenčina, tak. Angličtina a bude ja to... Ja sa budem po slovensky, Naomi bude pravdepodobne operať tak. Anglicky a tak. Keď nejaké ingrediencie budeme jej preložím. Tak preložíme zľava doprava. Moja kuchynská angličtina tiež neúplne. No ale vrátim sa, už som videl aj Danku Bačovú prihlásenú. Danka Bačová aj s Ríšom minulý týždeň začali veľmi peknú tradíciu a začínali drinkom a ja myslím, že by sme si mohli. Samozrejme. Mohli by sme si tak... Nešlo by to asi bez toho, takže neviem, či tu je Luky Horvat, ale od neho mám takúto krásnu zázvorovicu, takže ochutnáme teda zázvorovicu, keďže chceme byť zdraví všetci. Môžeme si potom dať koronku. Dobre. Takže skúsenosť je, že 20-minútovým drinkom, ako Danka už píše, dnes to zrýchlime na nejaké 3 minúty. My sme sa všeobecne poučili, sme si všetko viac menej pripravili dopredu, aby sme sa mohli možno viac rozprávať, takže na zdravie. Na zdravie. Cheers, Naomi. Cheers. Good luck. It's ginger shots, in case someone doesn't understand. Yeah. No, tak dáme ďalšiu, ale budeme variť. Tak, okay. Môžete sa možno k menu si niečo povedať. Áno. Chcete, do you want another one? No, Later, maybe midway through. Dobre, tak poďme trošku k menu. Keďže sme to chceli robiť tak slovensko-kanadsky, aby teda z každého rožku trošku sme tu mali, tak budeme pripravovať ako polievku demikat. To bude trošku z toho slovenského kuska. A ako hlavné jedlo budeme pripravovať pulled pork, alebo trhané meso. Určite teraz veľa ľudí má otázky, áno. Trvá to dlho, kým sa to urobí, ale my sme sa vynašli samozrejme, jedno sme si predpripravili a druhé vám ukážeme, ako sa robí, takže uvidíte celý ten proces. No a na záver, aby nám nechýbal cukor, tak si pripravíme cookies. Mm-hmm. Tak. Yes. So we're gonna start, I will start with making the cookie dough and Stella will do the salad at the same time, so we might go back and forth. So for my cookies, I have 200 grams of softened butter and 40 grams of shortening. What is that? This special baking? Hera na pechenie. That stuff. So I put it in. It's nicely soft, so I have to mix it up just a little bit. Is that how it's supposed to go? Now. Mix a bit. I add a cup of sugar, brown sugar, right? Yeah. I think you can tell. Hnedý cukor. And half a cup of white sugar. Mm-hmm. Bielý cukor. Amazing. Stelka, ty medzi tým? Ja počkám asi tým nohy, to začne nejako miešať a prídem ja. Yes, I have this book from my mom. I got it as a wedding present. It's like the standard cookbook in North America. You can get every recipe in there, the standard North American recipes. So it is what I do for my basic things like chocolate chip cookies, pancakes, turkey dinner, stuffing, gravy. So now I'm gonna add about 3/4 a cup of soda bicarbonate. Yeah. 3/4 of a teaspoon, not cup. All right, and now I think the eggs as well. Nope. I'm gonna mix it till it's combined. No, tak samozrejme,
ešte medzi tým vyjadriť k mojej kuchárskej knihe, lebo aj ja mám od mojej mamky kuchárskú knihu. A začína competition. A je to tiež kniha, ktorá obsahuje vlastne všetky základy a všetky potrebné recepty, ktoré by asi správna slovenská žena mala vedieť. Takže ja tiež mám takúto asi ako Naomi. Nedostala som si tak na svadbu, ale mám. Ale tak, máš ju. Tak, a tvoja je hrubšia. Moje, tak možno väčšie písmena tam. Väčšie písmena. Lepší ja. Fond. Okay, so it's freshly mixed. I'm going to add my eggs. Two eggs. I'm going to also peel them to go in. Flour, pola hruba flour, 2.5 cups. Pola hruba muka. Yeah. Pola. Just a little bit at a time. And I forgot to put the shield. I'm not really sure. You know what? I'm gonna leave it. So let's have some dust. Sorry, Steli. It's okay. Don't worry. Môžeš potom poupratovať. Neboj sa, to nevadí. Umieš riad. Pohodne. To je pohodne, umieš riad. That's it. I'm gonna open it up. Thank you. Now I can mix in some chocolate. Now because chocolate chips are not so easy to come by here, I bought a Milka bar, a classic Milka bar. And then a classic Horka bar that's like dark chocolate, and I cut it up. So it's chocolate chunk cookies, not chocolate chip cookies today. Equally as good. I'm gonna put the shell in the mix. So now I mix this up, and Stella is gonna show you my broccoli salad. Yes. Okay. So. Steli, medzi tým prišla otázka, čo sa varí. Čo sa varí? Tak varíme demikát a trhané meso a k tomu robíme šalát a cookies. To, čo Naomi tu učala tak strašne robí, tak to boli vlastne cookies, ktoré budeme robiť. Takže, dobre, idem robiť Naominin šalát. Je veľmi jednoduchý, takže myslím, že nemám čo pokaziť. Brokolica ako základ, dali sme si do toho syr, to som zmiešala. Do toho ešte domiešame teraz červenú cibulku a slaninku, ktorú sme si pripravili dopredu, aby sme sa nezdržiavali. Takže tak. A na to pôjde taký dressing, ktorý vlastne bude z majonézy, z cukru a z... Keďže ja som bezoctový človek, viacej do mňa vedia, že ja nepapám ocot, tak budeme používať citrón. A keby nevedeli, tak práve sa dozvedelo pár ľudí. Áno, presne tak. Takže keď mi budete niečo chystať, buď mi o tom nepovedzte, že tam je nejaký ocot, alebo ho tam nedávajte radšej. Takže ja mám veľa takých vecí, ktoré nepapám, takže... takže tak. Som trošku vyberáva, ale za to mesko mám rada. Bars aké. Takže tak. No prečo dnes taká akože medzinárodná kombinácia? Ako to vzniklo celé? Ako to vzniklo? My už vlastne dlhšie sa snažíme, možno aj Naomi vlastne v rámci firmy propagovať diversity. Keďže tých zahraničných ľudí u nás nie je tak veľa a my vidíme v tom nejaké výhody možno, že prečo mať takéhoto človeka v týme. A keďže ja mám teda Naomi u mňa v týme a my v tom vidíme samé prínosy a hľadali sme možno nejakú kombináciu, ako to vyskladať, to zrovna, že ideme my dve do toho, do toho varenia. A Naomi je super kuchárka, takže to je len taká to výhoda, sme si, to je taká výhoda ešte. To sme si všimli. Takže áno, áno, áno. Takže tak. No a takže preto sme sa teda si rozhodli, nie? Naomi, what do you say? Yeah. How do you feel in our team, tell me? I feel really good. Among the Slovaks. You know, it's something to get used to, always, to different people. So for me, I understand a lot of Slovak. I don't speak it so much. But it just takes some getting used to how everybody talks, and then I can slowly understand everyone, and I get a lot of what they talk about. But pretty much, I always speak in English, and they often reply in English, or sometimes they switch to English for me. So I think we have a nice, like, nice way of working. I feel included, but people don't feel pressure to only speak in English. Yeah. Yeah. Je to asi veľká výhoda, že Naomi rozumie po slovensky. Bolo by to trošku asi komplikovanejšie pre nás. Tiež sme si museli nejakým spôsobom zvyknúť, ale myslím si, že je to veľká výhoda, lebo
keď nemyslím len, nerozprávam len o jazyku, ale aj to, že sa učíme strašne veľa vecí, veľakrát nás opraví, aj týka gramatiky a takýchto vecí, že má to aj nejaký ten taký development raz asi. Takže my v tom vidíme len výhody a snažíme sa aj my nejak pravidelne zlepšovať, takže chceme prísť nejakými možno ďalšími možnosťami, ako nejaké možno, že Pure English Tuesdays a takto, aby vlastne sme sa aj my viac vnútili, možno aj v jej okolí rozprávať po anglicky, nielen po slovensky, hej? Čiže snažíme sa, nie je to úplne jednoduché takáto transformácia do angličtiny. Steli, sleduješ naše live cookingy? Už si videla nejaký? Všetky. A tak sa pýta, Tomi Matula sa pýta, že či máš maslo. Videla si? Mám maslo, ale neviem, či mám toľko masla. Neviem, či máš toľko masla. Akože maslo mám určite, ale Tomi v tomto jednoznačne vyhrávaš. Takže tak no. Tomi má chladničku na jedlo a potom chladničku na maslo. Áno. Maslový král. Tak áno, ale videla som všetky a veľmi sa mi to páči, celý tento koncept, takže verím, že to tak akože bude nejak ďalej. Že budeme pokračovať. Pozri sa, keď môžem štvrtok ušetriť a sa prísť k vám všetkým najesť, tak vidíš, samozrejme. A kedy ty navaríš, Juraj? To by ma veľmi zaujímalo. Toto je veľmi dobrá otázka. Myslím, že by si mali s príkladom aj ty trošku. Tak, už sa snažím 8 týždňov ísť príkladom a chodím po návštevách. Dobre, zahovoríme tvoju otázku, ale sa pozrieme, že kde sa nachádzame. Nachádzame sa, že sme zmiešali vlastne ingrediencie, ktoré sme mali, čiže brokolicu, sír, cibulku a slaninku. A tu nás si pripravujeme vlastne majonézu s cukrom a keďže nemáme ocot, tak používame citrodeko, takže s týmto. A to vlastne použijeme ako dressing, potom to necháme trošku odstať, aby ten šalát vlastne prešiel nejakými chuťami a potom ho budeme servírovať s našim trhaným meskom. A Naomi medzi tým asi bude robiť cookies tu na. Just gonna put them on the tray. Takže. One thing to say about the salad is it should have vinegar here in this step. I missed it. Uh-huh. Okay. But also the other thing is every person I've made this salad for asked for the recipe. So I thought it was a good one to share. It's really simple, super easy and Juraj si dá. Ja som ešte nikomu nepovedal pravdu a mne všetko chutí. Ale nie, ja sa veľmi teším. Vyzerá to veľmi dobre, hlavne to vyzerá veľmi prakticky, rýchlo. Hej, príprava týchto jedál, ktoré tu robíte, medzi tým tu švenknem. Švenknem tu, čo sa tu chystá. Čiže dáme rúru na... Tak trošku. 190. OK, čiže rúru dávame na 190. Tu už sa aj zemiačky kúpu. So here, I'm really just putting these big blobs of cookies. You don't need to make a special form. They will look fine. They will taste good. Yeah, definitely. Yep. And that's it. For a start, we'll wait for it. Otázka prišla, či brokolica je uvarená a napárená. Nie? Nie. Nič. Nič s ňou zatiaľ nebolo robené. No a vrátim sa k tej tvojej otázke, že kedy budem ja variť? Kedy budeš ty variť, no áno, to ma veľmi zaujíma. Tak ono to vychádza asi. A keď mi nedáš komitment, tak neodídeš od tieho. Tak to vyzerá, hej, že asi budúci týždeň v rámci nejakého záveru kampane bežiacej si dáme také nejaké spoločné varenie, kde predstavíme aj hosti, ktorí nám pomáhali robiť na celej kampani, tak akože v pozadí, myslím, že to môže byť zaujímavé. No a kedy si videla, ako sa robia párky a čaj. Takže toto bude to menu, hej. Výborne, ale parky musí vybrať nejaké akože... To budú normálne spíske, to pôjdeme osobne. Výborne. Poprosíme našu Anku, aby doniesla. Dobre, takže asi to takto môže vyzerať. A môžeme to teda nalieť do šalátu, premiešame a môžeme... A je to. A môžeme teda do chladničky trošku. Výborne. No. Medzi tým rúra ide na 190. Základ je logistika, základ takéhoto. Logistika je, áno, lebo logistika minulý týždeň bola taká, že sme 20 minút pili. Akože ja som vám strašne veľa čo učil, lebo moja mamka je výborná kuchárka. Áno. A ešte som nejak ako asi nedošla do toho štádia, ako je ona, takže mám sa čo učiť. A ide aj logistika, aj všetko ostatné, takže tak. Prečo nemáme magentový dressing? Nemáme cviklu. OK. A ináč to je dobrý hint. Mm-hmm. Takže mohli sme tam akože... To je dobrý hint. Some beet juice we could add. Pretty.
že ešte nemáme končiť s kampaňou, že ešte Maťo Smolko nevaril. My s kampaňou možno končíme, pretože aj pomaličky už sa vraciame do ofisov, ale určite niektoré formáty si necháme a vyzerá to tak, že tento formát by sme si mohli nechať. To by bolo super. Live cooking, ja myslím, že mne to celkom vyhovuje. Je to štvrtky. Je to super, a nielen kvôli, akože ani tak možno nie kvôli receptom, ale skôr, že sa to trošku dozvieš o tých ľuďoch viac, niečo z takej tak. Tej aj inej, nielen pracovnej stránky. Tak, presne. Takže... Presne. Takže tak. Ono, no, ono ešte sme trošku aj hambliví, ale postupne sa do toho dostaneme. Predsa to nie je niečo... To je tak, ako s učiteľmi museli sa si navyknúť na ten digitálny systém učenia, tak aj my sa musíme prehúknúť do toho, že sa ukážeme trošku na kameru. Otázka prišla na vás obidve. Áno. Čo najčastejšie varíte, dievčatá? Tak, musím si vypratať platičku. Naomi, you want to go first? What do you cook the most often? Yeah. Pasta for my kids. Mm-hmm. Pasta and a lot of salads. I love making fancy salads with goat cheese and with different types of meat, and bacon often is in my salads. See? And I just started making kvaskový sourdough, okay. Everyone else. Yeah. So that's also really fun. I'm really happy to play around with that because I've never been very good with yeast. That's the one thing I don't touch is yeast. Droždier. So for me, it was a nice alternative and I really like it. Mm-hmm. Tento koment posledný. Áno, to je moja sestra, posledný. Ah, okay. Čiže tvoja sestra komentovala, že o chvíľku si na tej úrovni ako mamka, hej? Tak ako, myslím, že máme ešte dlhú cestu pred sebou, ale veríme tomu, že áno. Je to asi o tom, že ako často varíš doma. Mm-hmm. Dobre, čiže tu boli pasta, cestoviny, šaláty, steli. Ja, hej. No ja, keďže bývam sama, tak nevyváram nejako veľmi. Prepáč, že tak chodím, hej? Nie, to ja je pohode. To... Zamýšľam, čo ďalej. Vieš, my skúsení kameramani. Áno. Nevarím nejaké veľkolepé jedlá, skôr také rýchlovky. Mm-hmm. A nekvaskujem, keďže ja veľa pečiva nejem, takmer skôr vôbec žiadne. Takže také cestoviny, ako Naomi vravela, nejaké kuracie mäsko, zeleninku, šalát a takéto jedlá si ja pripravujem. Uh-huh. Takže tak. Okay. Good. So, šalát máme hotový, cookies pôjdu... Napríklad teraz by mohli ísť. Cookies pôjdu into the room, okay, into the room, right? There we go, okay. I need a timer. Yeah. 10 to 12 minutes. Okay, you right? So we have, yeah, okay, so in... At 32, okay. Daniel is in. Hi, Daniel. So, Daniel, hello. we have international company hello. Again. So it's the first time that we have someone international since Daniel. Yes. Did we have somebody? No. And we have combination. Ano. And Stelka, I saw you in the fridge. And I saw really, really nice portion. Yeah, really nice portion. So. Neobjektujem Prosecco. Jasné, to vidíme všetci. Tak ďakujem ti, že si to tak ukázal. No. To je v poriadku, však si na home office dlho a... Ale po pracovnej dobe samozrejme. Jasné, to aj bačovci hovorili. Nikdy nie, áno. Jasné, a práve pri tejto príležitosti si dáme... Dajme si, cheers. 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 Daniel, Corona is back. I copied you. Yeah. Mm-hmm. Okay, so how much time do we have? We're doing really good. Yeah. So yeah. We could make the pork now. Yes. Do you want to do it? No. Okay. Okay. She's worried she's going to mess it up, but I know she won't. Okay, I need a bowl for sauce. So. Big one? Like small one? No, bigger than that. I need to put all this stuff together. So this one, so I will clean it off this one? Yeah, let's do that. So guys, because pulled pork takes 8 hours. Should I translate everything, like in Slovak, what is necessary in the recipe? Maybe. We could do a bit of half and half. Okay. But basically, I cooked this from 8:30 this morning. I did it before my first call of the day. Oh, okay. And I just stuck it in my slow cooker, which I got like 10 years ago from Tesco. Super cheap and it was the best thing, but it's hard to find slow cookers here. Lidl sells them once a year,
And that's it. So if you want to do it without a slow cooker, you can do it in the oven, in a Dutch oven. It's this special pot that can go in the oven and you have the lid. So you cook it at 150 in the oven for 3 hours with the lid on. Mm-hmm. And then you take off the lid for another 2 hours and it should be easy to pull by that point. Ah, okay. So this is how... Mommy, I will jump into you. That's the Dutch. That's the Dutch oven, yes. Dutch oven. So I don't know what it is in Slovak. Mm-hmm. But something that you can put a lid on and properly close it up. So what I will do is I will show you how I do it, because we actually got a second piece of meat so we can show you. We bought the meat from Kodbus, which is both of our favorite places to buy meat. Yep. Mm-hmm. And you should use pliecko. Pliecko. Shoulder meat. Mm-hmm. And sometimes at Kodbus or Klaas, they have this Bostonske version of meat, and mm-hmm. it is the better choice. I don't know why, I read about it once, it confirmed it, and that was it. So basically the pork goes in, a bunch of sliced onions, white onions. Yeah. Go in. Pretty much. Okay, now the sauce. The sauce is 3/4 cup of ketchup, any kind that you like. I'm sure you could use just like tomato paste as well. I've always used ketchup. 1/2 cup of brown sugar. Because we're putting sugar in everything today. Okay, I got sweet my, night. Yeah, I got my menu here. So it should have chili powder, but I have this hot paprika that I bought in Budapest at the market. Okay. You know which one, everybody, I'm sure. So it's nice, spicy, smoked paprika, and I put like 2 scoops, you know. This part is up to you because it really depends on the tolerance of you and your family for spicy things. This is chili flakes. Mm-hmm. You know, like this. Yes. So also up to you and your family's tolerance. I'm not gonna put too much. We can always add more to the top of our food when we eat it. Okay, now this is the part you're gonna have to order because you can't get it in the shops here. It's mesquite. Or you need a friend who will bring it to you from the US. Exactly. I get so it's mine the US once, product. Once a year from the US or from Canada. Okay. My mom brings it to me, or I bring lots back whenever I go. And you, but I believe, my friends looked into it. You can order it from Weber here. Okay, this one's a new one. Mm-hmm. But this is really key. I think it's super important because it adds that really smoky flavor that you expect from something like this. I have no idea what's in it. I don't think we really want to know. Yeah. The details. But I'm going to put like 3 tablespoons. Ish. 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 This is something else I get in England. Okay. Powdered mustard. So it's really international cooking yeah. right now with but all ingredients. I think you could use your classic kremska here and be okay with it. But kremska it's horchica. Yeah, horchica. It's really bright yellow. Oh, okay. But it doesn't taste like the American yellow mustard. It tastes more like the kremska mustard. So I'm gonna put 2 teaspoons of this. I pick it up in England every time I go. Then we have garlic powdered, this granulated garlic. You can buy this here. I just reused the container I have from home because I use a lot. I'm gonna put 2 tablespoons of granulated garlic. Salt and pepper. You know, it's up to you, however much you want. Salt. You do remember all of this, or? It's here. Ah, you have it. Okay. I know what you generally cheater. Goes in, but I am checking. You yeah, cheater. Because yeah. okay. I use, in Canada, you buy a packet, like you would buy like soup mix, and you throw it together with ketchup, and you have pulled pork. But I wanted to not have to rely on the packets and only the mesquite seasoning, so I figured out how to make it by myself. Yeah. So I'm going to mix it up. Now we should add vinegar here, but as Stella's not a vinegar fan, I'm not going to do it, and I think it's going to be just fine without the vinegar. You can definitely do it, that's fine. Do you have vinegar? No. Then we can't. She doesn't even own vinegar, guys. Yeah. Honestly, it's the only thing we don't get along on, is our vinegar. So you mix love. It together. Yeah. And then? I'm pouring it right over top of the pork and the onions. I'm just gonna kind of spread it out, and then I'm gonna put on the lid
Turn it on low. There's low, high, and warm. Mm-hmm. It's a super simple thing. I think you could also use this new thing now. It's Hot Pot or Instapot. I think Instapot. You can use that for this. People are into that now. I don't have one yet. I'm putting it on low. Did the light come on? Yeah. Okay, low. 8 hours. In 8 hours, you can come by Stella's to get your own portion. And now cut. Now, this is the long-term part. So I'm gonna show you a little bit. This took 8 hours and it is ready to be pulled apart. Ah, okay, great. So what I'm gonna do is just show you a little bit and then you guys can cut to Stella's next project. Okay, so this is the result of that, after 8 hours, yeah. Okay. And this also. Čiže pre tých, ktorí prišli neskôr, tak vlastne sme pripravovali mesko, ktoré sa varí 8 hodín, ale na to, keďže stirím trvá iba hodinku, tak vlastne máme to pripravené už takto od rána, ešte pred, before your first call. Yeah, you 8:15, I had a call at 8:30, so 8:15 I was doing this. And there's the sauce in this pot here. Okay. So that's everything that came off of it. So basically I have just the time consuming task now of pulling this meat apart. Okay, so this will be your job right now. Yes, and a lot of people use forks and of course. But as long as your people who you're feeding don't mind, I use my hands because then you can pick off the big pieces of fat so it doesn't get into the regular meal. Yeah. So I'm gonna pull it all off into nice little bite-sized pieces and put it back in the sauce. Great. And that's it. Yes. So it looks amazing. Yeah, it smells good. Every time I make this, I go around the kitchen like that all day just sniffing it because it smells really good. So, yes, this is the time-consuming part. And you got to take it out of the heat soon enough because I've really burnt my hand a few times trying to do this. Mm-hmm. But, yes. Great. Prihlásil sa nám Janči Gajdoš, vidím, že už komentuje, určite som niečo nesprávne povedal, ale vieš, jak to. Keď vidíš meso, zabudeš čísla. A Janko nemal obed, takže ho pozývame kľudne, nech sa zastaví. No tu sa, Stelka, tu sa čo robí? Dokončuješ cookies? Ja počujem cookies, toto bude poleva. Čiže máme slaninovú polevu na cookies? Ideme si robiť teda ten demikát. OK. Na začiatok slaní, ktorú si trošku opravíme. Dobre. Mám trošku viac pripravené, ale to bude asi možno stačí, čo máme tu na uvidíme. Vidíme, no však. Sú tu nejaké hladné krky. Áno, áno. To tu zaujalo. Ale vonia to nádherne. Dala som tam aj trošku akože bravčové masky, niekto akože mak rády. Keď je všetko dneska také nezdravé, čo tu máme. Jasné, ešte. Takže tak, no keď to nám opraží, tak potom pridám vlastne červenú papriku, zemiačky a na záver. Tu je všetko pripravené, krásne. Áno. Skvelé, ako dlho ste sa pripravovali na to celé? Akože recepty sme mali asi hneď vymyslené, myslím, že ja som mala svoje a aj naomi svoje, takže to sme mali asi hneď. A včera sme boli na nákup a to je asi tak všetko. Uh-huh. Čo je úplná pohoda, akože ty môžeš mať svoju reláciu. O varení. Keď takto pripravím veci, tak áno, potom tak viac stresujem, keď mám menej času. Takže teraz je to taká pohodička, už som povedala. Igor sa prihlásil, teda už asi je tu dlhšie, ale hovorí, že to Igor. Že cíti to až domov. Že áno, je to nejaká taká vôňa, veľmi dobrá, môžem potvrdiť. Ja by som aj otvorila okno, to bude, že bude to kľúček. Neotváraš, ako všetci prídu. Všetci kľudne otvoríš a všetci sú tu, vieš, taký Janči už podľa mňa sedí na Bickoši. Ako to ide? Slovenský štvrtok, I need to ask you in Slovak. Ako to ide? Oh, super. Super, no vidíš. Pozri na toľko fat. Toľko tuku? Toľko fat, yeah. Toľko tuku. So if you don't do it by hand and you just use a fork, you're gonna have all that fat in your food. So that's why I do it by hand. It's messy, but so, it saves us all a bit of fat. So it will be... So we can eat cookies, you know? yeah. Balance. Dneska máme také akože slim fit jedlo. Úplne slim fit. To celý týždeň musíš sa stravovať zdravo, aby si potom... Ja už som včera vypúšťal, vieš, ja už som išiel včera tak lightovo, lebo som vedel, že prebehnem cez cestu a
dnes to bude nážas. Ja sa snažím trošku tak lepšie stravovať vďaka mojej kolegy Anke, ktorá... Lepšie ako ktorá tak akože ako ma tlačí trošku do takého zdravšieho životného štýlu. Vážne? Takže aj zdravo, aj čo sa týka cvičenia tak, takže toto bude dneska taká bomba pre mňa. OK. Budem sa z toho asi dlho spamätávať. Takže uvidíme. A zajtra vybeháme. Zajtra vybeháme. A možno nie. A možno, možno nie, no. Takže tak. Dobre, čiže tu je demikát. Ešte? Čo k tomu demikátu ešte? K tomu demikátu vlastne nič. Tu budeme vlastne miešať si potom brinzu so smotanou a no. Potom sa môžeme pozrieť na ten akt toho, keď sa to vlastne spojí. Bude akt? Slaninka s tým. To je taký akt. Bude akt. A vodička je? A vodička je, zemiaky by sa tam uvarili. Čiže keď sa trošku opraží slaninka, tak dáme vodu a tam sa budú vlastne variť zemiačiky. A keď sa uvaria zemiaky, tak potom tam pridáme tú brinzu. Výborne, výborne. Recept jednoduchý, len veľa vecí sa môže pokaziť po ceste. Skvelé na týchto live cooking je, že keby som si urobil normálne, že kuchársku knihu zo všetkého, čo ste varili. No ale tak to môžeš urobiť, tečkárska kuchárska kniha. Fú. A recepty z live cookingov. Tak čo sme jedli? Why not, vieš? Čo sme jedli, no. That's a good idea. That's a good idea. Ale keď to chceš na mierky, tak neviem. Another task for me. So please. Don't be creative. Chceš na mierky, tak ti veľmi asi nepomôžem, lebo ja to tak ako nejak odhľadám. Janko, teším sa, že to je dobrý nápad. Začni si písať. Stelka prilievá vodu. No ale zaujíme to úžasne. No, takže toto nám pôjde. Môžeme do toho dať zemiačky. Dáme vodu ešte. Dobre. Ako sa vám zatiaľ varí? Dve ženy v kuchyni zatiaľ to je akože úplne, že... Akože ani si nezavadziame prekvapivo, na to, že tá kuchyňa nie je až taká nejaká úplne obrovská. Takže mám umyté ruky pre tých, ktorí akože... A ja myslím, že keď videli, čo sa tam deje s meskom, tak toto ti úplne odkustia. My musíme dať všetky za nejakého, veď bude veľa. Takže to bude stačiť. No, a môžeme to nechať vlastne povariť. Vidím, že naši kolegovia dávajú pozor. Áno, mal by byť album z všetkých tých koncertov, z tých pesničiek našich tečkárskych. Tak k tomu by sme mohli pribaliť aj kuchársku knihu, ktorú Janči bude písať, ako sa prihlásil. Čo sa tu deje? Jak to vyzerá? It's good, it's hard work, you know. I'm learning it today, for sure. No. You're losing spirit right now. No, sorry. No, I'm joking. I'm good. Very good. 20 minutes. It's 35. It's 35. Is it okay for cookies? Okay. Yeah. Mm-hmm. Let's get the cookies out. Ach, ešte, že som tu. Ešte, že ťa máme, Jura. Ale toto je tá hlava v kuchyni. Hlava v kuchyni. My sme ruky v kuchyni a ty si tam. Tak. No vidíš, mne sa aj doma zdalo, že nejak mi to nejde s rukami, ale ja viem, jak by to malo byť urobené. Naomi? You look good. Yeah? Slightly hey? Golden. I think you're okay. Slightly golden. Čiže majú byť, ako bolo povedané, trošku do zlatista. Čo keď dáme filter, tak... Dobre, korunku odložíme a ideme... Levočka. Môžete tak akože teraz tematicky zakrytieš. Počkaj, bude do reklamy. Tak. Tak ukončíme celú show. Tak, no. Good? Nie je to pravý kotlíkový, ale... Ale je to gulašik. Ale nie je to ani gulašik. Stelka, povedz, ako zvládaš celú situáciu? Už pomaličky sa vraciame do... No, ja už som bola vlastne v office tento týždeň, takže ja už sa tak pomaličky vraciam, ale ja to zvládam úplne super. Musím povedať, že som si asi až... trošku viac zvykla, ako som si myslela, že si zvyknem. No. Takže tak, ale už sa vracem do toho normálu, takže... Ja myslím, že sme si asi všetci tak trošku už zvykli. Na začiatku to bolo také, akože všetci sme cvičili každý deň a snažili sa aspoň dať čo robiť, aby sme... Prvý týždeň som si myslela, že si vypracem celý byt. Aj, jasné. A tieto myšlienky sa rozplývali tak každým dňom potom. Každým kolom, ktorý prišiel. Tak, aj. Presne. Ale hej, no, zvykla som si, ale tak čo, ideme naspäť. Tak. Teraz trošku viac socializovať. Toto mi asi najviac chýbalo, no, že sme sa nesocializovali vlastne. A pre mňa, ako pre tým ľudia, to bolo trošku také komplikovanejšie s tými ľuďmi. Či už aj PPR, keď boli alebo čokoľvek, tak jasne. Bolo trošku komplikovanejšie, takže tak.
Ale zvládli sme to. Jasné. Veľa sme sa naučili asi. A hlavne asi sme sa aj o sebe naučili veľa, čo? To je pravda, to je pravda. Pozri, je že pravda. Vieš robiť demika, to ja som nevedel. Vidíš? Veď. Sa nikdy neopýtal. Tu sa to trhá. Tu sa like, to trhá. Makes me think of like the old days when people used to just rip meat off with their mouths right off the bone. We are coming back to old days with some of the, after the corona, I think. Caveman style. But it looks great. Yeah. And you mix it in with that sauce. Oh. Normally I would still have the sauce in the slow cooker so it would be on the warm setting. Mm-hmm. And then it would just be so nice and warm, but I think this is still pretty warm anyway. But we can quickly reheat it on the stove. Doesn't need much. Yeah. Danka vás chváli, že vám to ide výborne. Ďakujeme, Dani. Tak sme, vieš, učíme sa od najlepších, tak. Áno. To musím povedať. Takže dali nám dobrý príklad. Ale poslední kuchári tu sú, akože im sa to páči. Im sa to páči. Aj Danka tu je, aj Janči tu je. Tak sledujú, že či ľudia sa viac trápia ako oni, alebo nie. Či nastavili dobre hladku. Ja som mala celkom rešpekt voči celému tomuto, ale myslím, že je to celkom sranda každému vrelo. Juraj, teším sa na teba, ak si to užiješ. To bude šialenstvo. Ale akože... Ja to celkom sranda musím tak povedať. Uh-huh. Je to sranda. Uh-huh. Len... Neby som si to zopakovala ešte. Ja musím upratať celý byt. Nie, ja ťa naučím, ak sa to robí. Ja si to dala do... Ja ti dám tipy. Ale je pravda, že som akože pucovala kuchyňu. Že bolo to aj makačka. Ako makačka, no tak ako... Tak dôkladnejšie som ju pucovala. Uh-huh. Prišla otázka na Naomi. Áno. So... Ako to, že rozprávaš po slovensky? Ja môžem, keď musím. A OK. And now you musíš. Now you musíš, keď si dáš pohár. To pivka, okay. Tak. Si, alkohol pomáha trošku, ja som lepšie. Ale idem s deťmi k doktorka, tak musím. Mm-hmm. Môj prvý jedlo po slovensky som učila, nie jedlo, ale menu. To bol môj prvý vec. Môj prvý leto som učila menu, všetko menu od všetko restaurácie, lebo jedlo je najimportantnejší. Mm-hmm. Najdôležitejšie. Yeah. Mm-hmm. So, som začala sa jedlo a potom idem pomaly. Ale ešte opatrne hovorím po slovensky. Opatrne, ale dobre. Ako dlho si na Slovensku? 13 rokov. Už bude 14 rokov. Perfekt. Perfekt. A slovensky rozprávaš nádherne. Myslím, že mi to potvrdia všetci naši followeri. Áno, rozpráva výborne. Krásne, úplne. Fakt. No ako to tu ide? Výborne, zmiešala zmizli cookies. Sme ťa tu nechali chvíľku. Zmizli cookies. Poznaš ma, že tak, veľmi dobrá, počo. Skoro som neodolala. Primiešala som tam smotanu, vlastne do tej brinze. Áno. Brinza je samozrejme najlepšie domáca, keď je k dispozícii. Mm-hmm. Je k dispozícii, je dobrá aj kúpovaná. Ale, a tak. A keďže je maj, tak vraj tvrdí sa, že majová brinza je najlepšia však, ale mamka mi povedala, že vraj podľa výskumov je celé leto rovnako dobrá brinza. Nie len áno. Áno. Takže vlastne od maja sa začína tá sezóna tej kvalitnej brinze, dobrej brinze. Ja by som sa aj opýtal, že či tu máme nejakého baču, ktorý by nám to... Potvrdil. Máme tu bačovú určite. Ale potom som si to rozmyslel, ale aj tak som to povedal. Prečo som taký akože úprimný. Takže tak. No. Takže brinza je celé leto dobrá, hej? To je message? No celé leto je message. Message dnešného live cookingu je, že majová brinza je super, ale rovnako dobrá je aj júnová a júlová brinza. Áno, výborné. Si dáva to zvonenie. Ďurko, majová brinza. Výborne. A prečo kokosový olej tu je ready? Nie je ready, to je môj, tak ako ja ho mám, lebo aha, som sa tak nejak nie... naučila robiť na kokosovom olej. A budeme na ňom dnes niečo robiť? Nebudeme na ňom dnes niečo ale robiť. Je tu, čiže je každý, tu. Kto kontroluje Stelkinu kuchyňu, tak je to tu aj zdravé. Áno, kokosový olej. Výborne. Takže tak. No, pozrieť na zemiačky. Ideme sa pozrieť na zemiačky, no. Ježiť, zahli kameru, keď sa tu toto takto... Vrútiš. No, zemiačky sú ešte tvrdé, takže ešte musíme počkať.
Máme času. This is krásne. This is krásne? This is krásne. Wow. Ale to bolo také international, jak to bolo také, this is ten krásne. Ten setup, ktorý tu máme. Máme 15 minút, no to by sme... Čo? Čo s načatným večerom? Čo s načatným večerom? Tieto zemiačky sú zvyšné, lebo strašne veľa ich bolo, sa mi zdalo. Tak som mala pocit nejaký, takže... Dali sme menej. Čiže máme tu ešte pripravené zemiačky. No, máme pažitku na vrch. Pažitku na vrch. Takže to na polivočku. Aj paprička je ready. A... Tu na tejto strane kuchyne sa prestalo už pracovať, čiže rátam, že tu už je hotové. Is this ready? Oh yeah. Oh yeah, let's do this. Mix it up, you want the sauce. And now some people make it into a sandwich, but I actually just like to have it and have some nice bread on the side to dip in the yummy sauce. It's okay. Totally up to you. I have buns that I bought from Barca. From Barca. The Barca pecorin. Okay. Super. Bread from Barca. Yeah. It's delicious. Yeah. Mm-hmm. Yeah, good. So there we have and it. And you go to Barca and buy it? I live in Barca. Ah, you live in Barca. Oh, okay. It's very convenient. Yeah, it makes sense. Mm-hmm. But not just because of that. There are people that come from all over for it. Uh-huh. A lot of restaurants get their burger buns from there. It's very popular. See how much fat I saved us? Yeah. And I saved for my dog? Everyone's happy. Ah, okay, now we got it. So we are cooking not only for us, but also for your dog. Well, I think of her, but also, you know, if you want some fat, you can definitely feel free to take some, but... Mm-hmm. Yeah. Everybody is waiting for the result of the cooking. Oh. Amazing. There we have it. That's only half of what we have too, so I think tomorrow will be... Budeme jesť týždeň, všetci drháme. Budeme chodiť s obedárikom. Dám to ako motiváciu, že kto príde v pondelok do ofisu, tak dostane drháme mäso. Dostane drháme mäsko. Chceš to otvoriť? Áno. No nech sa páči. Už to za chvíľočku bude. Máme ešte v pohode, sme časom nejakých 19 minút stále. To ešte aj v spredstvího. Ešte zjesť stihneme. Ešte v live streame sme ešte nestolovali, vieš, že vlastne stihneme za pol hodinu navariť a potom pol hodinu len taká diškurka pri večeri. Tak akože možno my sme to tam tak trošku pripravili, taký setup nejaký, že keby nahodinu stihneme. Že už je tu, jasné. Takže tak, ja som len celá, som to nesla, ešte som robila takéto akože slaninkové veci do drinkátu, ale to som mi robila popredu, lebo som myslela, že ich nestihneme, ale asi by ste boli stihli. Asi áno, však. A to by bola krásna vôňa z nich. No, ale to boli brúre robené, takže by sme si mohli nezdržiť. Aby sme ešte čili. Hey, lenže tým, že sme rátali, že budeme robiť cookies, tak sme vedeli, že ako dlho sa zdržíme na tom. Takže... Steli, Naomi, ja prídem na trhané meso. Kto? Veľmi kto? To. Ľudovít Grega. No, tak akože... akože... Akože okamžite. Akože ešte... okamžite. Akože nepoznám ťa, ešte tu nie si. Oni sú tam teraz taká celá jedna party, on ešte spolu sedia. Všetci to pozerajú. A všetci spolu sedia. A pijú gin s tonikom. Ty všetko vieš, počúvaj, ty to máš pod kontrolou. Aké, myslím, mám prehľad. Máš prehľad o svojich ľuďoch. Oni sú moji ľudia, akurát sú moji kamarátky. Áno. So I actually missed all of your cooking, which is actually what I wanted to learn, because I've never made brinza soup before, but I think the last step is really you can get a separate session after. Good, yeah. Or you will have it on Instagram, so you can watch it. And on YouTube, right? You also started watching it on YouTube. And please share it then. Dneska to stíneme do hodiny a vyklúči, jak to takto. Hej, ďakujem za feedback, takto v priamom prenose. Učíme sa, hej. Stihneme do hodiny. No tak čo myslíte, tak ešte... Neviem, tak akože to nie je, to nie je pre mňa. Zatiaľ sa nikto nepýta, nikto nechce byť s nami v streame. Všetci všetko vedia, keď sa nič nepýta. Tak. No a teraz sa priprav. 5, 4, 3 a 200 otázok. Ja rada odpoviem, akože čokoľvek. No ale vy ste veľmi rýchle, akože však tu je všetko hotové. Lebo to je tá, akože, to je tá príprava dopredu, vieš. Mm-hmm. Keby si videl tie stresy, čo som tu ja dneska prežívala, ešte... Prišla taká veľmi sme si dali záležať na telo. Aké je vaše obľúbené jedlo? To ja viem presne. Ja mám dve obľúbené jedla. Áno. Ja som strašne polievková, ale zbožňujem paradajkovú polievku, to je úplne akože moja topka. Áno. A ako hlavné jedlo zbožňujem polievku kapustu. Plnená kapusta. Akože to by som mohla každý deň asi jesť. What kind of cabbage?
The stuffed one with the rice and meat. Yeah, gotcha. And what's your favorite food? Scallops. Bacon wrapped scallops. Ah, okay. Scallops are chrebenatki. I don't know. Carbonatki. Chrebenatki. No? Chrebenatki, it's seafood. What? It's a white seafood that you find in a white Krevetky? Shell. Nope. No. They're called chrebenatki. Okay. I always remember it because it sounds like chrebenok. Chrebenatki, you can buy them at Metro, but that's it. They're these white kind of, mm-hmm. they should be about this big. You can get little ones. We wrap them in bacon. Ah, okay. Bake them. Because where I'm from, we have a lot of seafood. Mm-hmm. And so lucky that's what you. I eat. Yeah, that's, lucky. That's what I eat every time I'm home. And where are you from? Halifax, Nova Scotia, mm-hmm. Canada, East Coast. We're by the ocean, so we have amazing supply of seafood. Mm-hmm. Are you visiting a lot? Every 2 to 3 years, we were supposed to go in yeah. July, but don't know when I'll go now. Yeah, so yeah, that's sure. Tough, but yeah, we go. I like to travel in Europe in the summer, and then another year I like to go to Canada. So oh yeah, sure. We don't go every year. Mm-hmm. We have 3 kids. So that's also kind of a big trip, yeah. a big cost as well, because it can be crazy in the summer for prices. So yeah, it's nice, and I love road trips in Europe. It's like my favorite thing. Pick mm-hmm. a new country every year. Every Canadian dreams of that. In Canada, I had to drive 11, 12 hours to the closest border, and that was just the U.S., which yeah. isn't that different. So for here, I'm 10 minutes from Hungary at my house, or 3 hours from Poland. It's so cool. Yeah. It's really cool. So what was the first impression when you saw castles? Oh, the castles were so great because I studied history. And so I know that you don't have it in such yeah. a yeah. amount. Yeah. I studied history. So for me, going to Europe was always like such a big thing. So we go to as many as possible, and now my little girls especially, they love castles, so we yeah. go to new ones every summer, and there's so many in Slovakia, there's yeah they're endless, so it's awesome. And at night it looks like spaceship when it's like with lights and the Spiš castle. Spiš, yeah. Yeah, yeah, that was the first one I went to actually here. Mm-hmm. I was so impressed by it. I know that for you like foreigners and from the America, it's something special because you don't have it there. Maybe yeah. you have some, but like in Canada, we have this Chateau Frontenac in Quebec City. It looks like a castle, but it's like, I don't know, 200 years old. Yeah. So it's not like the same as a yeah. real castle here. Like ruins. The ruins are cool because you can imagine what people live like. Yeah. So, yeah. Stelka, medzi tým? Áno, medzi tým, teda som si pridala lyžičku toho vývaru do... Aha, tu sa takéto veci. Took the hot stuff and put it there. Just yeah. a little bit, aby sa neurobili takzvané hrúdky, ktoré neviem, jak sa povie. How do you say hrúdky? So it will curdle. Yes. Yeah. Hrúdky. Takže si to takto nejak akože trošku v tom vymiešame a potom to vlastne nalejeme do toho vývaru. A to je vlastne všetko. Takto nejako by to malo vyzerať. Vyzerá to výborne. Čiže ono sa to celé zamieša spolu. Uh-huh. A? Už ideme jesť? Budeme jesť. Čakujme. Kedy budeme jesť? No a ideme na to. Budeš cez obedné prestávky robiť... Devikaty? Hej, v kantíne. No, nemám stačiť. S Milanom budete variť. Hej, s Milanom, tak to nie je úplne Milanov štýl toto. To je Milanov? Asi nie. A ty prinesieš trošku exotiky v Milanovej kuchyne. No, môžeme tam dať ešte trošku korenia. Mhm. Sol netreba veľa soli do tejto polievky, keďže, prečo Juraj netreba veľa soli do tejto polievky? Lebo by bola slaná. Lebo brinza je sama o sebe už dosť tak, slaná. Tak, presne tak. Takže nepotrebujeme tam veľa. Ďakujem, že ma skúšaš a môžem ukázať moje schopnosti. Neviem to opakovať už, prepáč. Kľudne, kľudne. No a to je vlastne všetko, nepotrebujem nejak to variť, lebo to sa má len trošku zohriať, vlastne tá studenčia hmota, takže vlastne polievka hotová. Nie sú niektorí ľudia, ktorí to ešte mixujú ponorným mixerom, to znamená, že tie zemiaky sa mixujú v tej polievke, je vlastne to čisto kremoidná polievka. Ale
My to tak robíme, že tie zimačky sú tam vlastne celé. Takže tak. To znamená, že akože si vyplá, asi máme svetlo, koniec, mám vypnúť stream, hej? No tak môžeme to teraz nejak ešte gustovne akože naservírovať. Toto by ste mohli, keď akože my sme ready so všetkým. Sme ready so všetkým, myslím, tak si pozrieme. Ešte máme koľko? To je veľká lekcia z time managementu. Máme 7 minutiek, no. Výborné, tak... Čiže všetko, čo ostalo do obedára, môjho. Výborné. Čiže to mesko je ku šalátu, tak? You can serve it with whatever, and like some people will actually cut the bread and make a sandwich from it, but I don't really like it like that. I like to just have it on the plate and I dip the bread in it, so it's up to everyone. But it's so soft, and this is so soft, I wanted something crunchy, so that's why I picked the broccoli salad, because I think it goes really nicely with it. I like texture when I eat, not just one soft thing. Prezentácia s nebem moja najslepšia stránka. Prezentácia? Prezentácia, no. Ale nevadí. Ako to vyzerá? Výborne to vyzerá, no. Dám tu to takú slaninku ešte. Krásne. Stránka, to je výborné. Čiže tento zajačík už má uši? Či to sú oči? Sú, chceš ešte uši? Je to krásne. Takže môžem to dostávať ešte. Dobre, akože... Takže takto, no nejako by to mohlo vyzerať. Vynikajúco. Šup s tým na štvrtkový stôl. A budeme to mať vlastne... Štvrtkový večerný stôl. Tak toto odsunieme. Môj žalúdok toto môže. Výborné. Chlebík z Barce? Z Barce. Akože, je dobré, že ja východňarka ti... Tane. Taká väčšia východňarka. You struggle with it. How am I supposed to get it, tane. Right? A kedy prídu hostia? Lebo navarili sme na týždeň. Musíme zohnať nejakých susedov, no čo, už nejak to vymyslíme. Tak. So, it's all individual. I always put extra sauce and then I just break up my bread and I put butter on it. See, that's why I take the fat out, so I can put the fat somewhere else. Makes sense. No a ešte cookies, my sme tam mali nikde naservírovať, nie? Cookies ja si normálne do ruky vezmem. Máme tu na takto, do stredku, a nech máš akože tak ako... Výborne. Všetko spolu. To je krásne. Všetko spolu. Ja by som mohol byť nejaký food kritik, ale ja by som vás nekritizoval, lebo ja by som to jedol. Ja by som to proste všetko zmastil. No výborne. Zatiaľ nechodia. No, ty máš koronku svoju. Ja mám koronku, vidíš? Mne ešte... Look at that. Tak, si poznačil, že... Tak. Čiže moja koronka, na zdravie. No, tak zdravie. Tak no. Tak, ako sa vám páčilo? Bolo to výborné. Myslím, že sme to zvládli na výbornú. Podľa očakávaní. We only added the cookies in like yesterday, so I'm glad we did, because we actually had time for everything. We should have added a cocktail now. Yeah, sure. We had time for cocktail, but that's okay. We still have 7 minutes, so... I liked the Zazwaravica, so I'm really happy I got it. So, you want another one? I want a bottle of it. Oh, okay. Neviem, odkiaľ to Luki má, takže musíme sa obrátiť na Luki. But I had no idea existed, so I'm really happy I was introduced to it, because I'm such a Zazwar fan. Dobre, čiže aby sme Luki mu urobili problém. Ktorý Luki? Za kým majú ísť všetci? Lukáš Horváth, prosím, všetci. Všetci za ním. Musíme sa obrátiť, čo sa týka Zazwarovice. Luki, nemáš za čo. Neviem, či je tu, ale keď je tu, tak ja si ma zaškrtím. Nemáš za čo a môžeš začať čistiť Zazwar. No výborne, výborne. Tak vám ďakujeme veľmi pekne. Chcete ešte niečo odkázať kolegom? Tak my sme sa chceli poďakovať, že ste tu s nami zotrvali teda celú túto takmer hodinku a že možno sme vás trošku inšpirovali k niečomu novému, či už slovenskému alebo trošku kanadsko-americkému. A tak držíme palce tomu ďalšiemu, ktorý príde v budúci týždeň, či už to bude Juraj alebo nie. Mm-hmm. No a ďakujem veľmi pekne ešte raz za pozvanie, veľmi sme si to užili. Takže ďakujeme krásne, Naomi. Aj my ďakujeme, to viem, to môžem povedať. It was lots of fun, I really enjoyed doing it. I love cooking, it's my hobby, so it was fun to do it with a friend. Čiže pokračujeme? Sure, yeah. I could do salmon next time if Stella is around. Yeah, great. Okay, so thank you very much. Ďakujeme veľmi pekne. Thank you. Ďakujeme všetkým, že ste s nami boli. No a takto o týždeň. Ešte si urobíme záverečnú fotečku. Výborne. A takto o týždeň sa vidíme tiež o 6. hodine na našom Instagrame. A pekný večer vám. Čo už len, pekný večer a my ideme jesť. Tak. Ahojte, dobrú chuť. Čaute.